Takže čaute ľudia, tu je nové video a dneska konečne 6 mesiacov nebolo video. Prepáčte, nemal som čas na vás. Dneska budeme hrať EA Sports, lebo Roblox mi nejde. Nejak sa to pokúsim urobiť. A ideme proste hrať. Mám 210 miliónov. Čo si môžem kúpiť? Kamo, Tyriány. Ale kúpim. Viete, na koho si šetrím? Počkajte, hneď vám to ukážem. Dispeople. Si môžem kúpiť? OK. Mám len 5 miliónov. To nevadí. Yes, ja ho mám. Lebo mal som tam LV, Rafael Leao 101 a predal som ho. Mám tam Perišiča teraz. Ale Perišiča teraz nikdy. Boom. Jaký mám pekný tím. Nico Williams. Prepáčte, že mám taký zlý hlas, som chorý. Takže, no, ideme hrať turnament, alebo nie, ideme head to head proti nejakému random týpkovi. No, poďme. Načítaj sa. Pozrite sa na moje staty. Vidíte? No. A nemusíte sa báť, ľudia. Za chvíľu vyjde nové video. No, neviem, či za chvíľu. Proste vyjde nové video asi za týždeň, keď budem zdravý, proste. A bude to dosť špeciálne video a budete sa na ňo tešiť. Už ste mi dlho písali, že to mám urobiť. No, ale každopádne, nechajte sa prekvapiť. No, ty AI-ko. Rodrigo 100 rating. Ešte raz sa môžete pozrieť na môj tím. Hansko LB9. No, začneme od brankára. Dubravka 98. RB 101 Carvajal. 99 Hummels. Ten mi padol z piku. Potom 98 Ruben Dias. Toho mám už od začiatku. Hansko, ten je nový. LB 96. Kovačič 99, Dani Olmo 104, Modrič 101, Rodrigo 100, Raúl 101, Nico Williams 101. Už vyhrávam. Hej. No, dobre, skoro gól, veľmi skoro gól. Hansko, daj to Nikovi. Niko, ty si geco. Hej! Faul. Priamo. Či? Nie, odkop. Za ten faul, čo som dal. Dani Carvajal má loptu. Prihrávajú na Rodriga. Má žltú kartu. Rodrigo kľúčkuje. Prešiel cez obranu, zmiatol obráncov. Zasekol, kľúčka, nevyšla mu na strelu. Nevadí. Teraz zase môžu ísť, ale Hummels ich zastavil. Dani Olmo na Raúla, na Nika, Niko. Roh, nestihol streliť. Roh, Modrič kope. Centruje to tam, Ruben Dias. Nevydarená hlavička. Nevadí. Dani Olmo má loptu. Dani Olmo kľúčkuje. Snaží sa nejak prejsť cez nich. Nacentruje to tam na Raúla. Offside. Nevadí. Offside. Teraz to môžeme vidieť. No, poďme. Raúl skúsi vybehnúť. Dobre, Carvajal dáva do autu. Rýchlo.
Nebudem hovoriť ich mená. Sergio Busquets. Tak budem, keď zastihnem. Salah. Nevydarená. Dubravka ho zastavuje. Nie. Snažil sa ho nájsť. David Hansko zastavil ho. A je tu polčas. Ako vidíte, som Real Madrid. On je Manchester City. Len má zmenenú profilovú. Odkopni to. Žiadne takéto. Rodrigo na Nika. Ježiši. Gól! Nico Williams dáva gól! Nico Williams! 101 rating hráč dáva gól! A my ideme do vedenia 2-0. Perfektné. Sergio Busquets sa vystriedal. No poďme. Už prešla. A teraz musíme ísť. Pozor, dobre. Dani Olmo, že... Nožnice nevyšli mu, joj. Kovačič, ježiši, tragická strela. Ešte aj ja by som strelil lepšie. No, pochybujem. Ježiši Kriste, Raúl, čo robíš? Nie! Hansko, pozor na Salaha. Haha, Dubravka ho má. Dubravka, easy. Už sa mi to začína nejak sekať. Ježiši. Faul. Žltá. Salah v 85. minúte dostáva žltú. Poď. Faul. Aha. Pozerajte na tento priamak. Ježiši. Zlá pozícia. Ale výhra 2-0. Takto sa mi to páči. Dostal som 14 univerzál token. Idem si úlohy zobrať. No. Škoda, že si nemôžem nič kúpiť, ale našetrím si na 3000. A kúpim si vlačo. Teraz ideme turnament. Ideme euro hrať. Už som hral. Lebo ideme za úplne nový štát. Play a game. No. Máme si legendary, ako vždycky. A za čo pôjdeme? Ľudia. Ja by som šiel za nás. Mením si skupinu. Jasné, do tejto. Je to jedna z najďalších aj táto. OK, táto je dobrá. No, euro zábery. No, prvý zápas proti Austrii, ale ten zápas si necháme na ďalšie video. Takže čus!